Prosím, s krátkým vystoupením by následovala paní bývalá poslankyně Tabak ze Slovenska. Ja by som vás trochu poupravila. Moje meno je Tabaková. Som si to zmenila po 14 rokoch. Opäť mám ženské meno. Príjemný dobrý deň. Som v absolútnom šoku. Moje meno je Romana Tabaková. Som matka, športovkyňa, politička. V prvom rade vám chcem poďakovať z hĺbky mojej duše za vašu odvahu a že ste dnes tu. Som jedna z mála političiek, ktorá sa nebojí hovoriť o tejto ideológii, že dúhová vlajka nie je o láske a o rešpekte, ale o zákernej ideológii, ktorú má na starosti na Slovensku extrémistická strana Progresívne Slovensko. To je niečo také podobné, ako u vás sú to Piráti. Náš bývalý minister školstva Branislav Gróling zo strany Saska, túto informáciu som sama našla, vygooglila na internete, podporil spolu s americkou ambasádou nebinárnu príručku pre deti. Bola veľmi schovaná, vôbec to nebolo verejné. Musela som ísť úplne až do detailu. Na konci toho slajdu, kto to podporil, kto to napísal. Je veľmi dôležité povedať, že nebinárny rod je výmysel. Trans žena nie je žena. Stop mužom v ženskom športe. Ja sa veľmi teším a veľmi by som to priala Českej republike, aby ste mali v ústave zadefinované, čo je manželstvo. Slovenská ústava hovorí, článok 41, definícia manželstva je medzi mužom a ženou. Prepáčte, je to strašne pre mňa emocionálne. Slovensko zatiaľ berie túto tému na ľahkú váhu a po návrate domov sa budem snažiť, aby sme takýto seminár urobili na pôde slovenského parlamentu. Rodičia musia byť informovaní o týchto zvráteноstiach, čo sa na nás tlačí. Rodičia musia byť informovaní, čo sa nás tlačí zo západu. Musia vedieť o tých zákonoch, čo sa deje v Nemecku, v Rakúsku, v Španielsku. O Amerike ani nehovorím. Sama som študovala v New Yorku, v Anglicku na Durham University a som bývala profesionálna tenistka, takže som hrála na VTA okruhu. A tiež musíme chrániť naše detičky. Pán Boh, ochraňuj Slovensko a Česko. Ďakujem. Děkuji. A kdo se dál hlásí do diskuze? Prosím, pan